No, čo tu máme? Čo tu máme? Najkurióznejší rozvod roka. Katarský manželský pár sa na pár týždňov rozdelil, lebo manžel mal povinnosti v zahraničí. Keď sa spolu rozprávali cez Skype, veselo žartovali. Manžel v dobrej nálade povedal slovo talak, čo po arabsky znamená rozvádzam sa s tebou. Lenže on to takto zažartoval trikrát. Takže svoj rozhovor skončili už ako rozvedení. To Maroško, akože keď trikrát to povieš, povie, talak, toto talak, som talak, ja nekvedne, aha. No, a už sme rozvedení. Ale vidíte, to je super múdri, inak. Tým Arabi, že... akí sú múdri, talak, dve slabiky, rozvádzam sa s tebou, to je 16. Skúste to trikrát za sebou povedať. No. Talak, talak, talak. Už je to. Ale keby to zase platilo, ja poviem aj rozvádzam sa ale s tebou. Ale Eni, ty si tam prehliadla, to čo? Sa môže takto rozviesť len muž zo ženou, nie žena s mužom. Jaj. To si tam radšej nenapísal, to čo? Nenapísal. Lebo to by som hneď... Musí viac slov povedať. Ne? Nie, nie, žena vôbec nemá právo nejaké rozvody. Ale ani volebné? Nie. Ty, ale tak... no to sú rozumné tieto. Ja som videl úžasné domáce video. Bolo výročie, 55. výročie Sobáša. To video bolo úžasné už od začiatku, lebo na ňom bolo vidno, že všetci v tej miestnosti majú oveľa lepšiu náladu ako samotní oslavenci. Tí sedeli, nepozerali sa ani na seba, nerozprávali sa, len také utrpné úsmevy, akože kedy to už pre Boha skončí. No a kameraman sa ich snažil všímať a všimol si, že dedo sa pozrel na tú babku, tak pár sekúnd na ňu pozeral, tak on rýchlo pribehol k ním, aby zachytil rozhovor na to video. A naozaj sa mu to podarilo, lebo tá babka hovorila: "Tak čo pozeraš? Bude nejaký kompliment?" A dedo jej hovorí: "Pozerám, že máš taký hrubý krk, že keby som ťa chcel zaškrtiť, tak sa mi to ani nepodarí." To sa tak hovorila, že čo sa stane zo ženy po 25 rokov manželstva, že tučný kamarát. No. Olga! Toto nebude náš deň. Ale keby ten talak, talak, talak fungoval aj nejak inak, napríklad keď sa ho nieko poviem, že vydrž, a je to šťa, vydrž, vydrž, a už na tretí raz už by bolo, že vydrží. Aha. Alebo že tichšie, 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 a už by bolo tichšie. Toto napríklad nefunguje. To by si každý mohol vybrať čoľiaké ja, slova. To by bolo super. Nevedí. Nepochopil som ani ja. Čo si to... Lukáš, ale ja sa zlepšujem, ja som pochopila. Akože keď máte doma takú ženu, čo furt vám rapoce, a vy by ste trikrát povedali tichšie, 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 tak tretíkrát by už prestala. Tak som to pochopila? Že by som povedal, že ja som na vašej úrovni. Keňa, aj ty si pila. Hovorím. Keď si to vykladal, tak si nám mal trikrát povedať pochop. Ale s tým, jak sedeli tí manželia, tak tiež manžel, tak to sedelo proti manželke a hovorí: "Drahá, sadni si ku mne." "Áno, drahý, a o čo ide?" "Vieš čo, už sa nemôžem na teba pozerať." Tak ja myslím, že toto treba zakončiť aforizmom Kornela Feldváriho: "Zobrali sa a žili šťastne. On v Košiciach, ona v Komárku."